Žalm 31. Pane, v Teba dúfam, nech nie som zahambený na veky. Vysloboď ma, veď si spravodlivý. Nakloň ku mne svoj sluch. Ponáhľaj sa a zachráň ma. Buď mi skalou útočišťa, opevneným hradom mojej spásy. Veď Ty si moja sila a moje útočište. Pre svoje meno budeš ma viesť a opatrovať. Vyvedieš ma zo sídla, čo mi nastrojili, lebo Ty si moja sila. Do Tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ty si ma vykúpil, Pane, Bože verný. Nenávidíš tých, čo si ctia márne modly, ale ja dúfam v Pána. Plesám a teším sa, že si milosrdný, lebo si zhliadol na moju poníženosť. Spoznal si tieseň mojej duše a nevydal si ma do rúk nepriateľa. Moje nohy si postavil na šíre priestranstvo. Zmiluj sa, Bože, nado mnou, lebo som v súžení. Od zármutku mi chabne oko, duša i vnútro moje. Život sa mi v strastiach míňa a roky v nárekoch. Biedny som a slabnem a chradnú mi kosti. Všetci moji nepriatelia mnou opovrhujú. Susedom som na posmech a svojim známym som postrachom. Tí, čo ma vidia na ulici, utekajú predo mnou. Vytrácam sa z ich pamäti ako mŕtvy. Som sťa odhodená nádoba. Veru čujem, ako ma mnohí hania. Hrôza zo všetkých strán. Spolčujú sa proti mňa a radia sa o tom, ako ma zabiť. Ja sa však spolieham na Teba, Pane, a hovorím, Ty si môj Boh. V Tvojich rukách je môj osud. Vytrhni ma z rúk mojich nepriateľov a prenasledovateľov. Rozjasni svoju tvár nad svojim sluhom a zachráň ma vo svojom milosrdenstve. Pane, nech nie som zahambený, veď vzývam Teba. Nech sa hambia bezbožní a nech zmlknú v podsvetí. Nech onemejú pery úlisné, ktoré hovoria proti spravodlivému bezočivosti v pýche a v pohrdaní. Pane, Tvoja dobrota je taká nesmierna a vyhradil si ju bohabojným. Preukazuješ ju tým, čo v Teba dúfajú pred zrakom ľudí. Záclonou svojej tváre ich kryješ pred zúrivosťou ľudu. V stánku ich chrániš pred svárlivými jazykmi. Pane, buď zvelebený, že si mi preukázal milosrdenstvo v opevnenom meste. Už som si v strachu hovoril, odvrhnutý som spred Tvojich očí. No Ty si vyslyšal moju hlasitú modlitbu, keď som volal k Tebe. Milujte Pána všetci Jeho svätí. Pán verný chráni, ale plnou mierou odpláca tým, čo si počínajú pyšne. Vzmužte sa a majte srdce statočné,
vy všetci, čo dúfate v Pána.